Pri tejto téme si mnohí pôjdu naďalej svoje, aj keď dostali vysvetlenie. Rozoberme si ju aj tak. Prečo vlaky meškajú? Vysvetlíme si aspoň 4 najčastejšie príčiny. Zlý stav infraštruktúry, keď štát na železničnú dopravu systematicky kašle. Cestovné poriadky sú kreslené podľa ideálneho stavu trate. Reálne, ak je trať popredkávaná úsekmi so zníženou traťovou rýchlosťou, je ťažké taký cestovný poriadok dodržať a rušne vodič môže robiť aj nemožné a nepodarí sa mu to. Nehodové udalosti. Lesná zver, človek, ktorý je v koľajisku neoprávnene či nedisciplinovaný šofér na priecestí. Často si to vyžiada narušenie dopravy, ktoré zdrží aj ďalšie vlaky. Sled vlakov. Ide o logickú postupnosť vlakov, zohľadňujúcu ich odchody, príchody, rýchlosti a podobne, aby sa zabezpečila bezpečnosť a plynulosť dopravy. Tvojmu vlaku sa teda nemusí stať nič, stačí, že sa niečo stane tomu, čo ide oproti tvojmu a zablokuje trať. To potom schytajú aj ďalšie vlaky. Štvrtým dôvodom meškaní sú cestujúci. Typek, čo sa nevie vpratať do kože a vyhodiť ho musia policajti, či zdravotný problém iného cestujúceho, ktorý si vyžaduje zásah záchranárov. A videli ste niekedy na nástupišti, ako sa do 8-vozňovej súpravy snažia nastúpiť všetci cestujúci cez jedny dvere? Toto asi podrobnejšie vysvetliť netreba. Tak si ešte pomudrujte v komentároch a nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.